Počuli ste už o Neratove? Ak náhodou nie, tak toto video je práve pre vás. Pozývam vás na toto čarovné pútne miesto, kde sa nebo spája so zemou aj vďaka dýchberúcej presklenej streche v kostole Nanebovzatia Panny Márie. Miesto, kde ľudia zažívajú zázraky, žijú s prírodou a Bohom. Miesto, kde znevýhodnení žiaria a vytvárajú mnoho krásy v združení Neratov, ktoré tu funguje vďaka šikovným ľuďom a kde okrem iného varia aj ich lokálne pivo. Súčasťou tohto piva je aj promile liečivej vody z prameňa tečúceho pri kostole. Kto by si ho nedal však? Je to miesto, kde je krásna príroda a pri prechádzke môžete nájsť aj náhodný obed, tak ako my. Toto miesto vás rozhodne nenechá chladnými. Je to priestor, kde dobro, lásku a silu vidieť na každom človeku.